Som, ja ostrý? Nie, ja som tupý. No, si ostrý? Nie, som tupý. Je ostrý? Nie, som tupý. Si tupý, aby to je ale v pohode. Tak skús teda... Celé video iba úvod. Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotion. Dneska je to Filip. Filip, toho poznáte, že? Som tu nebol veľa. A ideme si zahrať challenge, že kto... Kto ďalej doskočí hociakým flipom. Pôjdeme side flip, potom front flip. A potom bombu. Back flip. A potom bombu. A potom bombu. Jej. A potom... Webster. To poď. A potom... Ježiš, na tri kola hráme, na tri. Víťazme. A potom... Kto bude mať tri, víťaz som tak... Takže Webster... Nie, side, front... Ježiš, dokecaj už. Back a bombu, to bude bonus. Dobre, tak poď. Hip, hop, hop. Demonizované video. Jaj. Ešte raz. Raz, dva, tri. No, vidíš. Easy, a či začíname? B, sa... No? Side-dom. Side front back, nie? Odkiaľ si máme rozbeh, daj nejaký, že aby sme nemali zase 3 km. Kam zase ide? Niekde, tu som čakal. No, dobre. A prečo idem prvý? Ja som ja si... Čo, lebo si vyhral? Za kamery. Prešla! Tak si daj ty? No poď. Neviem, kde som mal zadnú nohu. Zavádzaš. No čo? Môže to sa tačiť vesem vpredu? Áno. Môže si dať aj väčší rozbeh? Nie. Prečo? Lebo sme sa tak dohodli. Diskriminácia! Tak aj ty ide, tak ešte on hrá s nami. Neviem. Kubo, to... ne, len tak neoficiálne. Lama! Lama im mali... Tak skúsim ešte z dvoch. Toto nie. Dobre, no teraz... Teraz ty si, ty, tak teraz môžem ja niečo dať, čo? Ja idem teraz front, ja, tak idem. No dobre, tak ideš front. Poď tuto za Filipkom, poď zmeň pozíciu. Takto sa mu postal pred. Ale ja nie som ty. Škoda. To čo sme vymysleli? Ja neviem. What the fuck, ja budem rád, keď dám normálneho fronta. A kde si to doletel? Pohoda! Jej. Kde si to doletel? Ja neviem. Tak idem ešte raz. Kde som doletel tuto? A zapamätaj si, kde si doletel. Budem musieť. Počkaj. Čo je? Nejdeš prvý? Ty ideš teraz. Ja sa musím rozdýchať. Ale to není fér. Ideš. Nemáš toľko kecať. Ne. Ty si doletel tešne toto. Áno. Učíte sa peta alebo špička? Čo chceš? Špička. A kde je ten rozbeh tu, že? A tebe peta. Ja. Čo ti dáva? Bolo trápne? Kde to bolo? Neviem. Tu niekde, že? A ty si mal kde? Ešte kúsok sa mi zdá. Jenom podvádza. Dobre. Ja tam som otušiel. 2-0. Ideme beko. Ideme beko. Z tejto strany? Áno. Potom korka. Potom chceš bombu, prestaň. Však hráme do 3 plus bombu. Teraz ideš ty? A kde sa mám odrážať? Z tohto? Tuto? No. Koľko ja som našiel kryt od môjho mobilu. Jaj. Jak si myslíš, ďaleko doletí? On si len myslí, že je dobrý. Ja ho nechávam. Poď už, Filip. Dobre, ale však uď. Tu mám nohu. Spraš si čiaru a potom ju svupni. Počkaj, čo? Takže ráta sa špička teraz. Áno. Dobre. Počkaj. No poď môj, poď. To mi nevychádza, musím prepočítať. A to mi nevychádza. Čo musíš prepočítať? Jadrový fyzik do mňa. Jadrový či jadrový?
Jadro, jadrovi. No poď. Ja jadrovi. Ha. Ha. Do diálky či do... Do šírky, poď už. A kde chce? Filip, máš 3 minúty, neser ma. Asi narovnako. Ale špička. Takže, no to je jedno, tak dáme, že to, jedno. Dáme, že to je narovnako. Teraz si... Počkaj. To je prdeli. Áno. Nie, to je v tubnici, ale v pohode. Čo tu by sa je prdel? Moja prdel. Ha! Ale prečo ideš ešte raz a ja chcem druhý pokus? Tak poď ešte raz aj ty. Je mi ne. Má ďalšia problémy, ja presne to oplát, ako by mi dobre bolo. No to som mal čo povedať zase. Si tu posaral. Počítame špičky, hej. No, tak to trošku ďalej, no. No, trápne. Dobre. To je čo teda? Jak vyhral si, však si skočil tak rovnako? Dobre, tak čo ideme teraz? No nič, nehrozí. Do 3. Však? Však a ty máš 2. Ja už mám 3 teraz, keď to nemýšam. Ty si dostal bod a ja som dostal bod, nie? No. Ale ešte ideme bonus. Je, bomba. Mima, ideš aj ty bonus. To bude taký retardovaný video. Nope. Ale no. Nope. Tak poď za nami, ideme bombu. Ja idem bo... Together. Jak bočný ideme tak, bombu? Tak či together. A ideš do bomby? Však ale... Tak poď. Odkiaľ? Odkiaľ ja chceš. Odkiaľ to dáme. No. A dopadneme na zadok? Na hlavu. To nie. Tak kam chceš? Na hlavu. Dobre, počíta sa zadok, hej? Áno. Poď. Asi som vyhral. Chceš ešte jedno kolo? Nie, vyhral si iba bonus. To je... Ale! Bonus, keď vyhráš, tak vyhráš všetko. Ešte rečitovaný. Vieš čo? Tu máš vždy kontlačený. Video. Dáme, počkaj, vypnem to. Bonus, tak to máš 2, tak je to remiza 3-3. Nie, vyhral som. Že chceš like a... Má sa dobre, chcem like a vyhral som. Je to remiza, ty... Má dobrú riť? Takže ak sa ti video páči, dajte like. Nedávajte mu like, zrušte mu odber. A majte sa a čau. On ma týra. To není fér. Keby len on, že? Ja mám len... Krámy mám nie. Povedz aspoň ahoj. Čau. Jaj. Buzný.